Toto nie je obyčajná potlač. Toto na stavbe doslova svieti. Dnes tlačím pracovnú vestu pre stavebnú firmu, s ktorou už spolupracujem dlhodobo. Robili sme spolu trička, bundy aj ďalšie kúsky a vždy ma poteší, keď sa klient znovu ozve. Tentokrát ide o niečo zaujímavejšie. Reflexná potlač, ktorá zvyšuje viditeľnosť a bezpečnosť priamo pri práci. Môžeš si všimnúť, že táto reflexná fólia je tuhšia a preto musím pracovať opatrne, aby sa nepoškodila. Pri tomto type potlače je dôležité, aby všetko sedelo, pretože výsledok musí byť nielen pekný, ale aj funkčný. Takýto textil nie je len o vzhľade, ale aj o praktickosti a bezpečnosti. Ak aj ty potrebuješ pracovné oblečenie, ktoré niečo vydrží a zároveň dobre vyzerá, ozvi sa mi. Rád ti pomôžem vytvoriť riešenie presne pre tvoju firmu.